Bol človek u mňa, sused ešte z paneláku, že jemu chceli odrezať nohu asi tak, ako keď máš nejaké čižmy, tak celé to chodidlo až nejakých 30 centimetrov. Mal to úplne fialové, mal tam zlatého stafilokoka, ktorého dostaneš najčastejšie v nemocnici a po pár rokoch ti chcú odrezať nohu, lebo si to dostal u nás v nemocnici. No paráda. Potieral si to koloidným striebrom, pil koloidné striebro, však je sused, tak som mu dal toho dosť. A bol párkrát u mňa, párkrát, 2-3 dní bol u mňa na záhradke, sme sedeli a išiel mu, a to ešte išlo z toho starého zapera, hej, zo zapera, ale už cez nové antény a toto po mesiaci mal nohu v normálnej farbe, funguje doteraz, hej. Žiadny problém. Takže to už som videl sám, že takéto veci, keď sa, ale to bolo v začiatku, že keď sa toto dá pomôcť niekomu, tak už ma to chytilo troška akože viac. Hej? A zasa som si viacej musel k tomu študovať literatúru, pozerať videá a rozmýšľať, čo je normálne, čo ide na nás a čo je nenormálne, ale pomáha ľuďom. Mhm. A když říkáš za měsíc, kolikrát byl u tebe, nebo kolik hodin strávil s frekvencema? Možno dokopy 10-15 hodín, bol u mňa 2 dní. Mhm. Mhm. To je To, krásné. to, to ťa posílí strašne, že chceš pomáhať A to byly ľuďom 2 dny za sebou, nebo 2 dny v průběhu toho měsíce? za sebou. Sobota, nedela. Takže sobota, neděle a pak měsíc nic a už jsem mu to spravil. Áno. Jo, super, super. Takže samozrejme, tá noha je hrubá dole a už potreboval tam tú dobrú anténu, aby ten signál prešiel celou nohou. Hej. A to jste dělali zlatýho stafilokoka plus ještě něco dalšího, předpokládám. Nie čisto zlatého stafilokoka sme len likvidovali. Že jsi jel dokola zlatýho stafilokoka, všechny frekvence, Tak, co jsi měl. tak. Aha, aha, aha. A práve zlepšením tým, že dobre, v tom starom záperi je program zlatý stafilokok asi na 60-70 minút. To som dal tiež, lebo to má z viacerých frekvencií, ale keďže som ho už vedel QM terapii zmerať, že ktoré z tých frekvencií on reálne má, tak som už dával len tie. Čiže tam sa získa strašne veľa času.